Američan Bud Hellman sadol do lietadla, preletel ponad oceán, aby prišiel do Martina pomôcť opravovať školu. Má 90 rokov. Mám toho veľa. Mám kardiostimulátor vyše 10 rokov. Mal som rakovinu prostaty, ale už som 7 rokov po operácii. Stále mám artritídu, ale neobťažuje ma natoľko, aby som nemohol pracovať. Na svojich rukách nepočíta choroby a ani strasti, ktoré mu život priniesol. Počíta na nich to, koľkým ľuďom už v živote pomohol. Možno je to šťastie. Často dostávam otázku, kde beriem silu. Zvyknem odpovedať, že som striedmy vo všetkom. Nefajčím od 57. Pomoc v Martinskej evanielickej škole berie ako samozrejmosť. Teší ma pomáhať ľuďom. Bud Hellman so sebou zobral z Ameriky partiu a ako dobrovoľníci nezištne pomáhajú. Dovolenka na Havaji by vyšla podstatne lacnejšie, ako robiť na Slovensko, čo ani nevedia ako raziť, že čo to je na mape, kde to vlastne je. Pri dámach sa to nepatrí, ale Joanne by ste 75 isto nehádali. Náš priateľ Bud sa nikdy nezmenil. Odkedy bol mladý a silný, stále sa zaujíma o pomoc ľuďom. Je dobrosrdečný a nikdy sa neľutuje. Je to skvelé. Dobrá práca s milými ľuďmi. Veľa sa nerozprávame, radšej pracujeme. Bud a jeho vnútorná sila by mohli byť motiváciou pre našich penzistov. Je trošku škoda, keď si myslia, že akoby nemali čo dať, ako keby už naozaj ich nikto nepotreboval. Lenže oni sú práve tými vzormi, s ktorými mohli vyrastať naše deti a naša generácia. Stále premýšľam nad všeličím, ale keď pracujem, som do toho tak ponorený, že myslím iba na to. Z Martina Marian Lechan, televízia Markíza.